milované sestry, bratia a deti. Z veľkej milosti Otca Nebeského zazme sa dožili času radostného. Vianoce, sviatky, hody Božej lásky prišli k nám. Narodil sa nám Spasiteľ sveta, Kristus Pán. Srdce každého z Božej milosti jasá, v Ježiši Kristu prišla k nám biedným spása. On nás vykúpil od smrti večnej, on sa obetoval z lásky nekonečnej. Nuž buďme mu vďační a milujme ho, ako aj on nás. S radosťou slávme tento vianočný čas. Na pamiatku narodenia Krista Spasiteľa príjmite radostnú správu od nášho Stvoriteľa. V láske a svornosti si tu nažívajte, druhý príchod Spasiteľa s radosťou čakajte. Prajeme vám pokojné, požehnané vianočné sviatky.